Čaute všetci, dnešné video bude predstava versus realita, lebo posledné video, čo som urobila, sa vám veľmi páčilo a malo celkom úspech a bolo to predstava versus realita prvý deň v škole. Tak som sa rozhodla, že keď som v Kolumbii a veľa vecí nie je taký, ako som si predstavovala. Ak ste tu noví, tak čau, ja som Lucy. Robím giveaway, takže sa môžeš zapojiť, video bude dole v popisku. A giveaway bude končiť 24.2017. Máš ešte veľa času, aby si sa zapojil, takže sa choď zapojiť. Poďme na video. To je celá podstata. Čo ja nakúpim skoro každý deň. Jeden overall, asi si ho videla na Insta. No a ja chodím každý deň nakupovať. Napríklad minule som si kúpila sukňu. Potom som si kúpila také čierno-biele šaty. Ale fotky ti radšej posielať nebudem. Ahoj. Let me take a selfie. This is how we do. Odfotíš mi to, prosím. Do giveawaya sa vás zatiaľ zapojilo 18, takže ešte sa môžete zapojiť, giveaway bude dole v popisku, aby sme prebili rekord, ktorý mal minulý rok. Ak ste sa už zapojili, to je super. Skúste povedať ešte svojim kamarátkám, napríklad, alebo kamarátom, aby sa tiež zapojili a môžete vyhrať. Dobre, poďme naspäť do videa. It's a beautiful morning. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, aby som videla, že sa vám páčilo a chcete viac predstavať versus realit. Ahoj, ako som hovorila. Budem veľmi rada, ak dáš odber. Pre tých, čo už ma odberajú, ste super. A ďakujem vám za všetky milé komentáre, ktoré ste mi dali. Ak máte ešte nejaké nápady na video, kľudne ich napíšte do komentov. Ja si ich rada prečítam a čau!